No Miro. Bo takú chuť má na cik, ale nejdem fať, nejdem. Chcem spať v čistom prostredí, chápeš to? Ale úplne, cik má na cik, piče, chuť má na cigu, jak zvie. Dáme nejakú tu náš. Have you remind me. Ako si ma pripomínal. Je to možné? Žívaj do piči. Pol druhej. Pamätaj sa. Miro, usmetaj do kamery. Dobre. Takto najebaný som tu ešte asi nebol. Počkaj. Furt si ma chceli zobrať, že nás tu dohodí, do pičiše. Kedy by som prišiel, mi povedz. Kedy by som prišiel? A ako by som... No. Tak toto nie. Od 10. očko tam. 9:15. What's in my head? Never forget. Yeah. Bude toto brúčať o 4 na 10. Počkaj, ako to či? A ty si len takto? You remind me of when I was... That's it. Thank you. I'll bet you don't.